Takže čaute. Vítajte pri našom prvom videu, vlastne druhom, lebo to máme už jedno. No, a také teraz, nepodarené. A teraz si ukážeme, čo budeme robiť na našom kanále. No, takže, ako prvé, jak vidíte, tam vzadu máme esky, není sú až tak dobre vidieť, ale to nejak nevadí. A teraz sú pekne vidieť. Potom ja na narodeniny dostanem moje auto, lebo to prvé sa mi s nešťastím rozbilo, nejde riadiaca jednotka. No a potom s nimi budeme. A povedz, aké ty máš auto? Takže ako už viete, som písal do komentu, že môj kamarát bude mať TRX 4 Sport Trail, No to ja Trail. A poviem, ako som, no, dobre. Ty budeš mať aké? Ja budem mať Land Rover Defender T98, mierka 1:12, zelená farba. No, ja, jak ste počuli, budem mať TRX 4 Sport High Trail v modrej farbe a mierka 1:10. A teraz vám povieme, čo budeme robiť s S-kami a s našimi autami. No, takže tam s našimi S-kami budeme robiť dobrodružstva. Budeme natáčať rôzne traily. A pôjdeme okolo našej dediny. Urobíme celý tor akože dediny, že čo tu je a také veci. A potom s našimi autami, keď ho konečne dostanem, budeme natáčať, napríklad ja budem mať tento telefón, ktorý vie veľmi dobre natáčať. Budem ho mať prv na mojom aute a on pôjde predo mnou, takže ja budem mať túto auto, on túto a budeme ako POVčko. A POVčko je, že je na tom aute a keď je vpredu auto, tak je ho vidieť. A potom ho dáme na jeho auto, predbehnem ho a pôjdem s mojím. No. A potom nás niekto bude natáčať a budeme s nimi chodiť po terénoch, čo ešte nemáme presne urobené, ale si ich za chvíľu urobíme. No a teraz vám ukážeme naše esky, lebo sú veľmi pekné. Ukážeme aj rybky. No, to sú moje rybky. Veľmi krásne, narodili sa pred možno tak pol rokom. To sú veľmi krásne. Toto sú naše esky. Jeho kamaráta, moja. To je jeho. No. A potom natočíme ďalšie videá. Takže A napíšte ešte do komentu, aké chcete videá, aby sme sa vedeli orientovať v tom, Dobre. aké chcete vy videá. A Dobre. dajte like a odber. no, dobre. Čaute. Čaute.